Moje meno je Monika Macková, som inžinierka architektka a agentúra ma oslovila, aby som nadizajnovala reklamné billboardy pre ich klienta 365 banku. Prečo nám billboardy navrhovala architektka? Hypotéku od 365 vybavíte raz, dva. Je to také jednoduché, že plány nie sú nikdy ďaleko od reality. Preto sme našli špeciálne reklamné plochy na 2 budovách nedaleko od seba. Ale aby sme neboli ďaleko od reality, nadizajnovať sme ich dali architektke. Návrh som začala skicovaním, potom následne som preniesla návrh do 3D priestoru, kde som doľaďovala nejaké detaily, svetla, materiály aj spoluprácu s grafikom. Obyvateľov bytovky sme chceli inšpirovať, aby získali bývanie ako z reklamy. Oslovili sme ich s personalizovanou promočkou 36,5% zľavou na návrh interiéru od architektky, ktorá navrhovala aj naše autory. A pripomenuli sme im, že po financovanie si stačí prejsť cez cestu. Do kampane sme zapojili aj fanúšikov na sociálnych sieťach. Tak náš autor komunikoval von z budovy, dovnútra budovy, v offline aj v online.